12 minút to je, nie? Plus, minus. Cieho, jakú ja svalovku bude mať. Toto, čo teraz má Marek v ruke, tak to sú klíčky hrachu. Chutí to jak hrách, vyzerá to jak komanica, alebo ďatelina. A má to takú chuť, že to chutí za hrachom. Len sa netreba báť tieto veci použiť. Keď to nájdete, poviete, vyskúšam to. Keď nevyjde, poviete, že to on na vine je. To je v pohode. Dobre, čo sa bude diať teraz? Čo robíme? Tak, teď v podstatě jenom musíme počkat, až se nám uvaří ta tekvice. Výborne, môžeme dať reklamu. Chce niekto na koštovku tie klíčky, čo chutia jak hrach? Nemám toľko. Dobre. Skúste okoštovať, že to chutí jak hrach. Kde sme? Tu sme. Cio, nenetelo. Dobre. Dajte, jak hrach. Sú ešte také klíčky malé, jedno chutí jak rukola, jedno jak uhorka. Dobre, tu ešte, no jasné. Ceciec za zelenínu, nenormálne. A doma za trest. OK. No čo, je to hrachové? Keď máte hrachovú polievku, toto môžete dať do šalátu navrch pokojne. Zabaliť domov, áno. Máte dozičku? Dobre, toto je hotovo, Marek? Áno, môže sa to začít rozdávať. OK. Hej. Tieto môžete, chlapci, začať rozdávať a my budeme makať na ďalších. Tieto veci nám nemusíte vraciať späť, dobre? To si môžete zobrať na domov, jak z lietadla. Oliváč tu teraz nepotrebujeme. Máme výpek, môžeme? Áno, už som to polil. OK. Chlapci, môžete expedovať. Kde ste? S tým mixerom nič, vymeníme kus za kus. Tu je to. Dostanete domov. Čiže toto len rozdať. Kde sú nové? Aha, tu sú taniere ďalšie, dobre. Už nejdeme variť. Už len ideme pripravať, čiže toto môžeme zrámovať. A ideme pripraviť ďalšie. Dobre. No, kto koštuje? Čo hovoríte? Môže byť? Postupuje? OK. Mali sme veľmi príjemné skúsenosti na castingu v Bystrici, kde už teraz v podstate išli domov takí dvaja, ktorí boli, to bolo začiatkom januára, boli v nákupnom centre, boli lyžovať na Donovaloch. Prišli tam tak, že dobre, že nemali ešte lyžiarky na nohách, vo vetrovkách, v šušťakoch. A dopadlo to tak, že varili, a myslím, že nejaké 3-4 diely boli z castingu, no a hlavne chlapci zo Žiliny, Jogi a Balu, čo teraz boli s tým diskom, čo došli. Oni šli zo Žiliny, išli do telky, v Trnave prišiel chlap, dal im disk na koleso. To bolo, že, ale zábavní boli. OK, čári, mári, fúk, deti. Povedzte 3-4, čári. A z kameňa je čo? Oriešková drť. Čo vám najviac zahralo? Aká chuť tam? Tie tekvica aj s tými... No. OK. Tak. Cuketu. A dnes nebudeme robiť šalát, Marek? To děláš ty vždycky. Ja mám nenormálny dressing, ľudia. Jedli ste šalát s horčicou niekedy? Ja bežne.
Vážne, šalát s horčicou. Keď to bude, tak uvidíme, že ako nám vyjde čas. Dobre, tu máme, ideme na ďalšie. Ešte tu niečo? Marek? Ne. Už len na ešte tie klíčky? Klíčky si rozdal? Klíčky oddal tam. Tento preč a tieto idú. Vpravo od šporáku sú. OK, toto je. Ideme? Expedujeme? Áno, môžeme ďalší. Dobre, disky. A ideme ďalej. Jaký sme mali čas? Čo? Koľko bolo? 20? 25 minút? Nech 30. O 5 minút. Pol hodinka, plus minus. Dobre, v týchto podmienkach, ako v televízii, čiže dá sa. Dá sa. Aha, ešte viem čo. Ešte hento. A my ideme ďalej, dobre? Robili nám na casting stoly na mieru, len sme medzi tým vyrástli. Výborne z toho kríže bolia. Haha, nedal som vidličku. OK, ideme ďalej? Topiere si dal? Dám. Tu ešte Marek dá jeden tanier, keď to odnesú chlapci. A ja idem na topíre, všetko mám ja. Logo jojky, nevyšlo, nevadí. Fútme to je. Musíš trénovať. Dobroš. No druhá partia, čo ste mali? Čo hovoríte? A pani je ticho. Správne, pri jedení sa nerozpráva. Môže byť? Hej? Prežili ste? Hej? Tekvica. No a samozrejme, že tu bude aj súťaž za malý okamih. Súťaž bude. Súťaž. A Marek tu ešte pritom musí byť, lebo bude to súvisieť práve s Marekom. Toto máme, tu ešte málo. Dali sme všetko? Áno. Ešte máme pire? Ešte je. Ešte jednu rundu môžeme spraviť. OK. Ešte nožík. V pohode. Toto je v pohode. Toto bude už len jedna várka, to je OK. Dobre, Marek, idem ja na... Vieš čo? Urobím dve veci. Toto nebudeme potrebovať všetko, však. Marek, môžem dať skošnúť. Len to urobím opačne. Dobroš. Tekvica. Ochutnať. Nie všetko, len zobnúť. Tak 4. No čo hovoríte? Čo, idem aj do stredu, dobre? Tekvica. Práškový cukor, trošku soli. Skaramelizované. Môže byť fajné, nie? Zíňa už tam, Zíňa už.
Dyňa už neomáčka. Na kašu, dyňa je na kašu. Toto kebyže niekto mal stroj na celofán, dohodneme sa za 4 € dáme také tyčinky Biorav z tohto tu, no a čože cukora? Zdravý cukor. Hej, aj fotíte? Dobre, dobre. Podarilo sa? No jasné, foťte. Tu tekvica a je tam ten práškový cukor skaramelizovaný a 3-4 zakrútenia solou. No, pýtajte sa. Nikto nie je dokonalý, no, tak tam je čo... Že máte pre nás otázku? Dobre, dajte to, Ivan, zober mi to, toto, dobre? Dobre. Aj telefónne číslo? Dobre. Nevadí. Toto chce niekto koštúť. Dobre. 3, 2, 1. OK. Koštovačka. Čo, môže byť? Čo? Tá tekvica. Kaša, ako sa robí? Marek, zopakuj kašu, prosím ťa. Vlastne to pyré sa dialo z máslovej tekvice, pomerančového džusu a vlastne jenom si to osolilo a trošku moučkového cukru se dalo do toho. Můžete třeba, když máte rád nějaký vínko, dát tam třeba bílý vínko, do toho ještě do toho pyré. Takže tam je víc těch variant, jak to udělat. Nedáš si vám? Toto máš všetko? Toto je posledné. Áno, to je hotovo. OK. Tak a teraz, kto chce súťažiť a dohodneme sa tak, že teraz to budú že dospeláci, ale budú aj detské, lebo cenou bude nožík, taký, čo máme my v kuchyni. Potrebujem 2. No poď. 1. No poď. Hendku budeme potrebovať. Sem na pódium poď. Schovaj si tam tú onu palicu. Borci, poďte hore. Mikrofón zoberie jeden z vás, dobre? Už nepíš toľko, mama, budem v telke. OK. Bude to veľmi jednoduché. Máte jeden mikrofón a budete si dávať na preskáčku ingrediencia postup. Najprv ingrediencie toho tu celého. Začínaš teraz, poď. Prvé. Nepočkaj, ale poď. To, co sme vařili. Tvoje raňajky. Začni ty. Kačacie mäso. Olej. Nebol olej. Nebylo olej, no. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Môžeš máme povedať. Rukavicu ti môžem dať. Hetešku nemám. Takže máme víťaza. Ďakujeme pekne. Telefón si zapni, pozor na schody. Nôž je tvoj. Jaká rýchla súťaž? Díky, no. No poď ešte spovedať, že čo si zapamätal. Maslo, kličky. Aké klíčky, ako chutia? Ako hrách. No, ako hrách. Dobre, poďme k postupu možno. Zaujímalo nás tá kaša. To píre, ne to píre. To píre s pomarančovým džusom. Základ je? Pomarančový džus. Vodka a veselo a palma. Tekvica je tam dôležité? Dobre. No, tekvica áno. Poďme potom možno na tie oriešky. Mal si to? Chutnal si to? Ďobni si. A skús povedať, že ako sa to pripravilo. Teraz je rekonštrukcia bojov, dobre? O oriešky. Semiačka. Semiačka olúpané tekvicové. Výborne. Aký? Práškový. Koniec, potom sa to zrazilo. A C je soľ. A trochu soli. Cítim, je tam soľ. Dobre, ďakujeme. To je všetko. Budú ďalšie súťaže v pohode. Marek, je to všetko? Áno, áno, z prvního receptu určite. Môžeme toto rozdať? Áno, to sa môže rozdať. Otvorte ústa. A vlastně kluci nám to tady pomůžou uklidit a připravíme vlastně další recept a za chvíli budeme pokračovat. OK, Marekovi ďakujeme pekne. Marekovi môžeme zatlieskať.
prestriedame sa všetci. Druhý je vyžrebovaný Martina alebo Zuzka? Máťo pôjde. Dobre, Máťo si pripraví tieto veci, my pripravíme suroviny, vy sa môžete pýtať, čo chcete sa pýtať. A ja teraz len využijem ten moment, že máme tu aj Terku, alebo Terka je v práci. Prišli sme tu na to, aby ste nás videli, ako to funguje, že sa to dá 20-30 minút, Terka je tu. A prišli sme na to, a teraz vám poviem jedno veľké priznanie, aby už konečne takto z východu zabodoval jak Habo, aby sme aj my mali východňari tam človeka, ktorý bude 10, 15, to je jedno koľko relácií. Lebo zatiaľ, čo prišlo, bolo fajn, bolo veselo, alebo bolo viac veselšie, jak víťazne. Takže ja som presvedčený o tom, že vôbec tým nie je problém. Druhá vec je, všetci dobre viete, sme tam rôzna zmeska z celého Slovenska. Napríklad mesto, kde žije najviac východňarov, viete, jak sa volá? Praha, Stadzie Marek. Čiže všetko je tak, ako má byť. A dnes sme prišli sem, aby ste, ak náhodou váhate, že či ideme, neideme, prihláste sa. Pretože casting prebieha veľmi jednoducho. Teraz som tu mal mikrofón, už ho nemám. Je tu Hentka niekde? Ja viem, že takže som rýchly, ale nevedel som. Terka, budeš rozprávať na mikrofón. Dobre, zober si mikrofón, prosím ťa. No. Sme tu. Možno to chcete skúsiť, že či vyskúšame, pôjdeme, uvidíme, minimálne sa zabavíme, lebo na nakrúcanie je celkom zábava. A Terka, ty tu máš dotazník, kde vy tu píšete veci, a to tie veci sú meno, priezvisko. Čo tam sa ešte píše do toho? Okrem takých tých vecí, aby sme vedeli vás kontaktovať. Top 10 receptov. Top 10 receptov. To znamená, že keď sa povie doma, že ktoré sú tie, že top 10 receptov, aby ste vedeli. A oni sa dajú prispôsobiť, lebo keď sme robili napríklad cesto na pizzu, tak sa urobilo cesto, bolo pripravené ďalšie, keď má odstať napríklad. Čiže aj toto sa dá všetko riešiť. Čo tam ešte je? Ďalej sú tu záujmy, hobby. To je dôležité, keď prídete, aby sme tam nestali jak lomáci, že varíš, hej, varím. Odkiaľ ste? No, to je jedno. Aby sme mali sa o čom rozprávať, dobre? Aby sme sa spoznali. Lebo to je aj o tom, že keď napríklad príde niekto, ako boli tí dvaja Balu a Jogi zo Žiliny, tak vy viete, tí dvaja zo Žiliny, tí dvaja, čo vozia na kamionoch Hizu z Topolčian do Žiliny, tí dvaja, čo prišli s tým talizmanom, tí dvaja, čo jeden vári, druhý vôbec nevie váriť. Čiže toto sú tie veci, aby sme o vás vedeli. Lebo celé to je o tom, že vaša kuchyňa ide do televízie. To znamená, že vaše návyky, vaše recepty a aj jazyk. Vôbec sa netreba trémovať, že či rozprávam po košicky, alebo po prešovsky, alebo po zemplínsky, alebo či je to po záhorácky, je to úplne jedno, lebo toto je jazyk, ktorý sa používa v kuchyni. To je všetko. Ešte tu niečo máme? To je všetko. Hlásia sa tu, ktorí sú Košičania, ktorí prišli, ja neviem, z Rímavskej Soboty, viem, že tu došli. Máme ľudí? No, myslím si, že by ste sa mali ešte hlásiť. Že kapacita je? Lebo určite áno. Dobre, my vyrábame túto sériu do júna, s tým, že posledné júnové budú už potom na jeseň časti. Čiže všetko je tak, ako má byť a potrebujeme teda ľudia aj do tých ďalších častí. Čiže sa hlásiť. Ja som vám len chcel Terku ukázať, ako vyzerá, že ju môžete kontaktovať a povedať, dobre teda, ideme do toho. Bude to zaujímavé, si myslím. Nemusíte sa vôbec obávať. Terka, môžeš ísť. Povedala si 4 slova. 3-krát áno, 4-krát postupuješ. Čiže 4-krát áno postupuješ. Ďakujem. A tak to nejako bude, ale sorry, tak zvládneme to. Dobroš, toto boli veci, čo sa týka castingu. Teraz ďalší špecialista, ktorý bude váriť a pripravovať. A poviem vám, že Martina Korbeliča som ja spoznal oveľa skôr, ako vznikla táto relácia. A ja som pozeral na Facebooku, že nejaké fotky, že odkedy asi. Myslím si, že nejakých takých 10 rokov, keď som robil takú reláciu, keď som robil také programy, kde sa varilo. Nebolo to v telke, ale bolo to takto na verejnosti. A tam som spoznal Martina. Veľmi veselý človek, výborný kuchár, a Simpoš, nie? Áno. Máte ho radi, mne to je jasné, že hej. Má také podmienky, on musí mať nechladenú minerálku, hej, čokoládu len švajčársku, s hodzinkami. už môže ísť hore? OK. Martin, vítaj ešte raz na tomto minipódiu v tejto kuchyni, ktorá slúži na to, aby sme vám ukázali, že nemusíte sa báť receptov, ktoré si poviete, že kombinovať
pomarančový džús s tekvicou je nemožné, dá sa to, aj chutilo, prežili všetci však. Nie, že sa vyhádžete, že ste alergickí na pomaranč, ale teraz čo? A Martin má recept, už to aj spomínal, keďže ja som, poprvé je to kombinácia, že som zabudol a po druhé potrebujeme si to aj zopakovať, tak povedz, že čo budeš, Martin, robiť? No, takže ja to ešte zopakujem. Bude to teda dezert, ktorý je taký naozaj veľmi jednoduchý, keď vás prepadne návšteva doma. Máte doma banány, máte doma kefír, jogurt, smotanu, čokoľvek, troška medu alebo iné sladidlo. Tak si spravíte v podstate taký krém, kde rozmixujete banán s týmito komponentami, ktoré som spomínal. Prisladíte to medom podľa potreby. Ja tam dávam aj troška limetkovej kôry, poprípade nejakú limetku na okyslenie. A ešte sú do toho výborné tie také tropické alebo pomarančové segmenty, ktoré si k tomu spravíte. No a ja budem robiť ešte také domáce bombóny. Je to naozaj veľmi jednoduché. V podstate si opražíte nasekané mandle a zmiešate ich s rozpustenou čokoládou. Môžete si dať do toho potom takéto brusnice alebo akékoľvek sušené ovocie. Vytvarujete si také bombóny a podávate to s ním. Naozaj veľmi rýchla záležitosť. Môžem ti byť ja nejako prospešný, alebo len ti mám držať palce? Nie, určite budeme spolupracovať. Len ešte musím si to troška dochystať tu. Však je dôležitá príprava, Martin. Je, najdôležitejšia, jasné. Od toho sa odvíja celá tá mašinéria v kuchyni. Ktokoľvek bol v našej kuchyni, alebo si ju odžil, myslím, že potvrdí to, o čom rozprávajú aj špecialisti, že najdôležitejšia je asi tá prvá minúta. Tie ingrediencie, a je to presne o tom, že za tú minútu môžete mať klíčky, bazálku, neviem čo, ale keď raz idete robiť kačacie prsia a nemáte kačacie prsia, je to trošku problém. Ako, ja viem, soja je fajn, ale nezachráni všetko. Hej? Čiže toto je dôležité v rámci tej prípravy. Ak náhodou, a teraz také odporúčanie, ak sa prihlásite, keď budete mať tých 10 receptov, je super, že tam máte 20 ingrediencií, ale keď sa pozrite na to, že komu sa darilo v relácii, a zoberme si nášho veľký Big Brother, Vilo Habo, tak si zoberte jeho recepty. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, možno Badian. A zrazu mal 7 ingrediencií, jednu mal tajnú, čiže už bolo 8 a vedel, že ostatné na dotvorenie, na dochutenie, že má čas, že to príde, keď už bude behať hore-dole. Alebo napríklad robil ďalšiu vec, že mal cestoviny. Ja viem, že každá cestovina je, že na 100 gramov cestovín potrebujeme liter vody. Tam je to tak trošku skrátené. Ja som mal raz možnosť si vyskúšať varenie na čas v kuchyni. To sa fotilo pre nejaký denník. A som povedal, že ja cestoviny urobím za 17 minút. Prvých 16 sa mi varila voda. A som skončil, lebo som si dal 5-7 litrov málo vody, aby to vyšlo. Znamená, že treba prispôsobiť aj tie recepty, ktoré máte. To doštrngáte, to nebude vôbec problém. Aj tomu, ako to dáte v zozname. Dobre? Ak máte špecifikáciu, že chcete niečo konkrétne, pokojne napíšte značku, ako ste zvyknutí mať doma. Takú vám chlapci, ktorí tu behajú, kúpia, zabeštelujú bez problémov. Myslíte na tie naše nešťastné zemiaky, Martin, čo povieš? Aj zemiaky a rýža, to je naša obľúba. Už nám písali z ministerstva hospodárstva, nerobte zlé meno zemiakov. Tak už máme aj predvarené. Znamená, že už napríklad boli takí borci, ktorí si nechali, že ošúpané zemiaky. Že sa samozrejme, že špecialisti pozrieť sa na recept a povedia, že samozrejme, chceli nás oni obísť, však sme doma, tak vieme, že nebudú šúpať zemiaky. Trošku šiel čas nižšie, ale zase na druhej strane vždy je to ten moment, že sa dá v určitom momente čosi urobiť. Dvakrát sa stalo, že nenaložili jedlo. Raz to bolo také dve šaštinské dievčatá zo Šaštína, to bolo také, celé to bolo UFO, že dali zemiaky s trochou smotany a do toho vysypali hrach a kukuricu. To bolo, že aj to bolo jedno. To viem, že Martina si pamätáte aj z také relácie Masterchef, kde hádzal taniere. To zo svadby on má. Vítam svadobných hostí. Brr. No a to bolo o tom, že tam sme vtedy sa rozprávali, že čo s nimi. A aj na záver to tak bolo, že som sa ospravedlňoval divákom za to, že to bolo. Lebo to bolo neúcta k špecialistovi, k jedlu ako takému, k súperovi a k divákom. Že to bolo jedna vec. No a potom ešte ďalšia, že stále je ten moment, že sa dá nejako pomôcť, aby sa to doštrngalo do dobrej podoby. Keď si tak to nedá, povedz, no, aj dietné treba. Že pôst je teraz, čiže aj dietné. Však za to boli klíčky hráškové na kačke.
No, Martin nemá meso, on má čokoládu. No jasné, toto všetko rešpektujeme. Áno. Druhá vec je, že tak trošku... Zuzka je tá, ktorá neustále myslí na ten kalendár, lebo ona presne vie, kedy my sme vpredu nejaké 3, 4, 5, 6 časti, možno niekedy aj viac. A ona presne vie, že čo sa deje, že je Veľká noc a tak ďalej. Chlapi, toto nie je... Ale Zuzka presne vie, čiže ona aj rozpráva, že teraz je sezóna, on sa teší na sezónu medvedieho cesnáku a špargle. Takže to príde. Čiže samozrejme, mali sme aj také prípady, teraz v piatok sme točili poslednú časť zatiaľ, kde bola pani, ktorá nie je bravčové mäso, pretože jej náboženstvo to nepovoluje, nechce, tak to neriešila. Druhí varili, bravčové mäso neuchutnala, rešpektujeme to, nejdeme to riešiť, nejdeme sa na to pýtať, to je každého osobná vec, čiže toto je samozrejme tak, ako má byť. Čaute, vás musím extra, čau, nazdar, ahoj, pozdraviť. Dobre, dôležité bude v tomto prípade vodný kúpel, kde sa bude rozpúšťať čokoláda. Čokoláda je originál, nie je to fake z Číny. Ono je vždy... Kvalita toho dezertu závisí aj naozaj od čokolády, ktorú použijete. Tam tie percentá nie sú len tak pre zábavu, hlavne keď chcete temperovať čokoládu, čo znamená nejak teplne upravovať, tak musí byť naozaj kvalitná, musí tam byť vysoký obsah toho kakaa, aby vám držala aj tú elasticitu. A v tomto prípade je to 70% čokoláda, ktorá je určitým spôsobom kvalitnejšia a môžete to kľudne splaviť aj z bielej, aj z mliečnej, to je jedno, nugatovej, to už záleží, akú máte chuť. Toto je čokoláda takmer bez DPH, ešte kus vecej. No. Dobre, tak akože ja začnem, toto chvíľu bude trvať, lež sa nám rozpustí tá čokoláda. Ja si zatiaľ nakrájam, naozaj je dobre si kupovať také mandle, ktoré sú vylúpané, lebo... Neslané, jasné, lebo tá šupka je naozaj trocha horká. V podstate môžete použiť aj to, ale čo je ešte dôležitejšie, je to veľmi dobre opražiť, lebo tam získate najlepšiu tú chuť tých mandlí. Lebo pri tej tepelnej úprave, keďže to je jadrovina, nepotrebuje olej, tam sa tie oleje dostanú, nie tak, aby to bolo mastné a hlavne mandľa ako taká je fajn, keď sa trošku teplne upraví, získa takú vôňu, presne to, o čo nám ide, čo tam má byť. Áno, presne. A čokoláda už je spotená, ruky obarené, môžeme pokračovať. Dobre, takže v podstate tie mandle si nakrájate na také ľubovoľné kusy. Hovorím, ono je ideálne ju dávať v podstate tie orechy do rúry alebo do trúby, do konvektomatu, čokoľvek doma máte, na takú nižšiu teplotu, ono to dlhšie trvá síce, ale potom vám v podstate tie orechy sa presušia až úplne dovnútra a majú takú hrumkavú chuť na celej ploche. Keď urobíte na pánvici, tak v podstate sa len tak z vrchu opečú a nie sú tak dobre vysušené. Takže ono je tiež toto dosť dôležité. Stále už čokoláda začína, akože už to nevydržala, už sa topí, jak v lete bez klimatizácie v autobuse. Opäť, pamätajte si recept, možno sa budem na to pýtať, možno získate. Tešíte sa aj na sladké? Čo? Aspoň zistíme, kto má kdejaký kas. Kokos, tieto toto sú metalové. Stolíky sú nižšie, kríže odídu. Toto si neviem predstaviť robiť také ani trojkodové menu v tomto stolčeku, lebo to je iný záber na kríže. Ale tieto challenge máme radi. To je ono. Martin, ako si ty začínal so svojou kariérou kuchára? Vedel si, že budeš kuchár kedy? Koľko si mal rokov? Nevedel som to, že tak, že som bol malý chlapec a teraz som vedel, že budem kuchár. Ono to v podstate začalo tým, že som sa rozhodoval, že kam ísť na školu. A keďže to remeslo je naozaj také, že uživí a práve zhrstí ako holub na streche, tak bolo to rozhodnutie moje také, že v podstate jesť sa bude stále. Tak som sa na to podujal a v podstate tam už na tej škole ma to nejako zachytilo, kde ma v podstate moji starší kuchári zneužívali v tom, že mi dávali robiť viac vecí. Mne sa to celkom páčilo, im tiež. Oni nemuseli robiť, ja som makal, ale dostával som také práce, ktoré v podstate robili už aj oni. No a tak náplno sa to prejavilo potom v reštaurácii, ktorá sa otvorila v rámci Československa, bola to jedna francúzska reštaurácia. Myslím, že meno môžem povedať, lebo už nefunguje, bola to Casablanca. A tam som sa dostal do tajov tej francúzskej kuchyne, kde som naozaj mal možnosť váriť krevety, langustiny, homáre, žabacie stehenka, hády,
a naozaj všetky tieto atraktívne veci, ktoré si vôbec ľudia v tej dobe aj nevedeli predstaviť, že budú jesť niekedy. Teraz to už je normálnejšie. No toto je až na mašličku, nie? Hády a tak, no hej. No a tak v podstate som sa dostal k tomu, že chcem tú profesiu robiť a som kuchár. Niečo ťa prekvapilo pri tom celom, že niečo si pripravoval, si povedal, toto som celý život robil možno inak, lebo každý zdedíme možno nejakú mamku, recepty od mamky, babky a tak ďalej. No ono to prekvapuje dodnes, lebo keď si myslíte, že poznáte robiť perkel, cegerinský guláš, tak uvidíte tu nejakého kolegu a vždy vidíte na tom, že sa dá niečo vylepšiť, niečo pridať a naozaj proste kuchyňa, ja hovorím, že je alchymia, pretože je to tak širokospektrálny záber súrovín, potravín, technologických postupov, že to je proste obrovské. Takže vždy niečo dokáže prekvapiť a veľmi rád sa inšpirujem aj od kolegov, alebo keď chodíte len chutnať tie jedlá, vidíte vizuálne. No dobre, a ty vieš urobiť dobrý perkel da segedy? Čo? Nie, počkaj, počkaj. Nosíš si robotu domov? Varíš doma? A niekedy, hej, ale väčšinou sa snažím oddychnúť od toho. Leto je také moje, že naozaj tie grilovačky tomu dám, tam sa vyhrám s tým. Ale inak asi si chcem aj tak oddychnúť, no, od toho. A ty si, ja viem, že na dovolenke, viem, že si bol toto leto, bol si na také, že polopracovná, že si bol aj ochutná, no nebola to dovolenka, lebo však dovolenka nie je o práci, ale že si bol a vycestoval si aj, že si chcel spoznať kuchyňu nejakú, že nejaké nové inšpirácie. Hej, no v podstate sa ešte aj chystám. Ono vždy sa človek inšpiruje v tých krajinách, ktoré sú také tie kolísky, naozaj tá francúzska má veľkým svoje čo. Ale myslím si, že nechcel by som to nejak špecifikovať krajinou, lebo v každej krajine sa nájde perfektná reštaurácia, ktorá je veľmi inšpiratívna. A keď si sa pýtal na ten perkel, tak ja som mal to šťastie, že ja som mal práve tie základy tej takej klasickej kuchyne domácej, perkel, tí vývary, guláše, kde v dnešnej dobe bohužiaľ tí mladí chalani kuchári toto už tak nemajú až zaužívané a potom im to chýba aj v takom tom rozlete kuchárskom ďalej, tie techniky. Ten základ. Toto sa deje aj keď napríklad prídu chlapci, väčšinou to boli chalani, ktorí študujú za kuchárov, sú v 1., 2. ročníku a išli robiť hadivoko na divoko, hej, že si vymyslel niečo, čo surovinu čítal a prvýkrát ju naozaj videl tam, lebo chcel sa ukázať, že to vie. A problém bol v základe, že v podstate ten postup technologický vždy potrebuješ niečo, že ja neviem, veľmi obľúbený starý fór je, že keď robíme pečienky, najprv ich musíme posoliť, nie? Nie, jasne, že nie. Čiže tam tie základy chýbali, a o tom hovorí, aj u nás v relácii sa to z času na čas stane. Presne tak. Viete, čo je najhoršie? Ja vždy sa dozviem, že či tým človek sa, akože ideš a chceš živiť tým, že bude kuchár, tak sme teraz tento týždeň sme varili. Stal tam taký chlapec, tu boli tí dvaja z Trenčína a boli tak akože, mali to viac na, ako sa to volá, tá údenina, na saláme, akože vážne. A Martin bol tak akože mierny a si hovorím, že vyskúšam ho. Hovorím, a tento človek, a povedal akože kritiku k veci, a hovorím, a mimochodom, tento človek študuje za kuchára. A Martin, ty študuje za kuchára? OK, no počúvaj môj. A dal mu lekciu. A tak to je, tak ak je OK ten chalan, tak sa od teba naučia, nechá si poradiť. Hej, presne. Ono v tomto remesle to je naozaj o takej tej veľkej pokore, lebo ja by som si nikdy nedovolil povedať, že ovládam všetko, lebo to proste neexistuje v tomto remesle. Vždy je sa čo učiť a vždy tie inšpirácie sú stále okolo nás, všade, na webe, v reštauráciách, naozaj všade v prírode. Takže dokonalý kuchár neexistuje. Máš nejaké neobľúbené jedlo, nejakú kombináciu? Ja sa priznám, porozmýšľaj, ľudia, nenávidím lečo. Ja sa chcem ospravedlniť všetkým tým a venujete sa leču celý život. Ja nemám rád lečo a ja vám vysvetlím, že prečo. Prečo nemám lečo rád? Moja mama, učiteľka, vôbec nie je pravda, že varí lepšie. Išli sme do školy, poď rýchlo, už nestíhame. Vybrala z chladničky takú presňadávkovú fľaštičku, kde malo byť lečo, vajíčko a ideme. A ona dala na panvicu vajíčko a ja hovorím, ale mne to nechutí. Bolo mi to vysvetlené, že budeš jesť. Pokazil som jej náladu, ona pokazila v škole kolegyňam, žiakom. Výborný deň to bol, perfektný. A prišla domov z práce a išla okoštovať to lečo, bo ona ráno nejedla. A išla okoštovať to lečo a to bola nátierka. A ja odvtedy lečo, dovidenia. Čiže toto je taká chuť, kde paradajku mám rád, papriku mám rád, ajvar zjem, je to v poriadku, ale lečo. A potom ešte je taká jedna gastropomsta.
V Prešove som študoval na vysokej škole, prišiel som domov hladný, zostalo mi 2 rožky treska a na študentský autobus Prešov-Michalovce. Prišiel som domov, že sa idem najesť, lebo od stredy sa na vysokej škole nejedlo, alebo od útorka na Nelové tuhé perina. A moja mama mi urobila, že rezance s tvarohom. Ó, Bože môj, rezance s tvarohom. Najzbytočnejšie jedlo na svete. Že nič. Uvaríme rezance, dáme tvaroh, posolíme. Konec. A si predstavte, že som tento zábavný príbeh hovoril svojej manželke a moja manželka Tonička povedala: ja milujem rezance s tvarohom. A už boli na mne 2. OK. Martin, k tým chutiam, čo nemáš rád. Môžeš to priznať, nie? Nie je to také, že... Nie, v pohode. Ja teraz už ani nie je nič také, že čo by som nemal rád. A veľmi rád experimentujem s tými potravinami, učím sa poznávať tie nové chute, ak sa mi dostanú na jazyk. Ale čo som nemal rád, keď som bol taký, že v škôlke, tak to boli taká tá klasická krúpová polievka, taká ten vývar, kde keď som prešiel vždy okolo tej kuchyne, tak ma až napínalo. Tak teraz to mám také, že trocha zafixované, ale práve teraz v dospelosti som zistil čaro aj tých krúpov, že je to naozaj skvelý produkt, z ktorého sa dajú robiť perfektne veci, či už je to nejaké krupoto, alebo nejaké kaše, dá sa to využiť do šalátov, takže vôbec všeobecne teraz idú do mody také tie zdravé veci ako bulgur, gino a pšeno a naozaj to má svoje čaro a dosť sa to začína využívať v tej pandanikovi. A pohánka. Pohánka. Mali sme teraz recept, bol si tam ty? No. Bola pohánka, bolo také, že dobre, však sa to zlepí ako krúpy. Aj bol čas taký všelijaký, ale tá pohánka bola veľmi chutná. Bolo, výborné. Bolo, dobre. Čiže toto není tvoja, ako hovorí Marek, šialka kávy. Aj máš takú, že rebríček, že čo si najlepšie jedol? Mám rád z každej toho typu kuchyňa, či je to talianska, či je to francúzska, či je to maďarská, domáca, alebo také, vždy sú nejaké jedlá, ktoré, alebo poviem to jednoducho, každé jedlo, ktoré je urobené dobre a naozaj je tam nejaký, nevidieť, že to je proste nejakou láskou spravené, tak to mám rád. Lebo naozaj za tým je nejaká kus roboty, najlepšie si to dokáže predstaviť človek, ktorý robí v tej gastronómii, že koľko práce je za tým a keď sa to urobí dobre, tak to už je také, aj pre mňa z takého kuchárskeho hľadiska taká výhra a som naozaj rád aj za tých chalanov kuchárov, takže je to fajn. Ale nejaké najobľúbenejšie jedla mám, to sú tie jedla, ktoré robila moja mama babka. Je to tak, nie? To sa nedá oškriť. Mama varí najlepšie. Preto sa to aj takto volá. Jak nám povedali, že taká relácia existuje, Ježiš Mária, moja mama varí lepšie ako tvoja, ako to čo už za program. Inak španielský originál to je, mi madre kočina, čo si ďalej. Španieli to vymysleli, a potom taká firma, ktorá robí aj Československo má talent a ďalšie iné, tak tá firma to urobila tak, aby to nebolo len pre tú španielskú kuchyňu, lebo predsa len v Španielsku odchádzajú od rodičov skôr, iné suroviny, predsa len Stredomoria, ona stále zemiaky, a v podstate dookola to isté v rámci kuchyne a potom prechádza cez študentské obdobie, že je to výfon, čo môže byť aj polievka, aj cestoviny. Hneď 2 chody. A predstavte si, že vymysleli takúto reláciu, išli sme do toho my a teraz sa deje to, že slovenská verzia, kde je pán Korbelič, pani Sabolová, pán Ort, tak sa predáva na tých festivaloch slovenská verzia tej relácie. Maďari to kúpili, pretože videli Slovensko, aj sa boli u nás učiť, kúkať, že ako sa to robí. Nemci tam boli, z Británie, Chorváti a ďalší. A predstavte si, že v Južnej Amerike tu majú s tými svojimi dievčatami z telenoviel, tu majú live. Že tam naozaj varia. A jak je taký ten ostrov s tými všetkými ovocie zelenina, tak tam sú 2 maňušky. Normálne, že dancuľa, kuko alebo čosi také. Tá istá relácia, ale úplne odstrelený dekel. To bolo zvláštne. A druhá vec je režisér, ktorý robí túto reláciu. Robil predtým aj s tebou Masterchefa, tak? Áno. Takže tak. Teraz čo robíme? Teraz v podstate robíme ten krém, ako som spomínal na začiatku. Čiže nakrájame si banán, dáme tam kefír, jogurt, smotanu alebo čokoľvek, také natur. Dal som tam trocha medu, pridám tam ešte troška limetky a malo by to byť fajn. Je to v podstate taký koktail, také smoothičko. Ty a limetu máš? Aha, tu vidím. OK. My sme robili jednu
taký jeden program s Marcelom a bola tam, vypadlo to. Už viem, čo bude moja úloha. Budem ti to držať, ale idem z tejto strany. A boli sme v takom hoteli, ktorý sa volá v Bratislave, že Bonbon. A prišli sme, že potrebujeme do miešaných drinkov, potrebujeme limetu, choď kúpiť. A prišiel chlap o pol hodinu a doniesol jednu prepravku obrovskú mety. Hovoríme, že si mal kúpiť limetu. On hovorí, kázali metu. Tam sme pochopili, hneď som zohobol Zdeno z Popradu. Nikdy mi to nenapadlo. Dobre, čiže toto je tak, že trošku hustejšie, to je však banán to pustí, môžem to... Môžeš, ďakujem. OK, už je to unplug. Limetu? No len Ivan nevie, čo je limeta. Jo, limeta. Limetka je tá sladšia záležitosť v tých citrusoch. Veľa ľudí si to mýli s tým, že alebo považuje citrón za kyslejšie ako limetka, nie je to pravda. Limetka je sladšia, má takú výraznejšiu arómu a je veľmi sexy. A nemá kôstky. A nemá kôstky. Preto ja keď niekto dáva limetu, že daj ruku na kôstky, ten, čo je diktátor, ten vie, že tam nie sú. Aj to tak je. Lebo zase povedzme si rovno, akože keby sme chceli reláciu o varení, tak môžeme kúkať na to, vyjde nám to, nevyjde nám to. Tu zase aj sa zabavíme a hlavne je to kuchyňa, ktorá je... Čo môžem? Ešte nezavadzať, ale... OK. Čo? Takú handru po to, aby sme tú dosku nezničili, lebo za to Rozumiem. zabíjam kuchárov, keď položia horúce hrnce za... Sekundu. Chlapci, handru by sme Chalani, potrebovali. nejakú handru, nemáme takú úterku. Handru. Máte siestu? Macerendu. Chlap. Koľko si sa boli už prihlásiť na ten casting? To by ma zaujímalo ešte. Aha, odchod, nedovarí. OK. Ešte dovaríme? Či sa to oplatí chodiť vôbec? Bude to takto. Dobre, super, Chlapci sa rozhodli. ďakujem. Výborné. Dobre, teraz Dobre kričali z boku, že čas ti beží. To piče. Si mi nepripomenuli. Pomalé to je. Kto to povedal? Nech sa páči, nastupujete. Tu Poďte sú sem. rukavice. Chalani, dievča, túto pani ide so svojimi ratolesťami sa prihlásiť. Čo? Aký čas? Že toto? Ja rozumiem, no dobre, môžeme aj takto, že za taký čas, ako máme my tu, môžete ísť aj vy. Poďte, len poďte. Budete mať taký čas, ako si vy pripravíte veci. Bez akýchkoľvek problémov. Toto vôbec... Nie. Varí sa v kúse, ja vám to poviem. Predstavte si, že začíname. Vítajte, vy idete doprava, vy idete doľava, ideme za pult, začína sa prvá minúta, povie sa čas a varí sa v kúse. Zastavilo sa zatiaľ 3-krát. Raz, keď si odrezala dievčina skoro celý palec, čo mama išla vonku fajčiť a s dievčinou sme riešili my veci. Miška sa tuším, že volala a vrátila sa späť. To bolo raz. Druhýkrát, keď sme mali technický problém a tam sa menil komplet celý recept, že už nepokračovali v ňom. O to dlhšie to bolo. Teraz si predstavte zrámovať, na novo pripraviť, pauza. Čiže to, a tretíkrát bolo tiež to kvôli nejakému takému, že prišlo zle, ale tam sú veci, aj tie ošetrovania sú, to, že niekto sa poreže, vydrží, nevydrží, ale tam je krv. Ochutnávajú to cudzí ľudia, to znamená, že musí ísť preč. A je to v podmienkach, že človek, keď krája, musí mať tú hetešku, všetci si z toho robia žarty, ale v podstate je to pre ich dobro. Čiže tak, ide to v kúse. To znamená, že keď má niekto 20 minút, tak toto nejde 20 minút, ale väčšinou je to o tom, že je to logicky postrihané tak, že keď sa teraz 2 minúty nič nerobí, tak neviem, či to by bolo zaujímavé v telke. Čiže tak to je. Čo sme dali času menej? Prečo sme dali času menej? Ľudia majú teraz, diváci, ktorí chodia, majú zjednodušené recepty. A majú nakúkané veci. Si predstavte, že príde prvý človek do štúdia, pozrie sa a vie, čo kde je. My už ani neschovávame tie veci. Oni sú v podstate, také tie iné ingrediencie sú vždy v prvom regále vo výške očí. Všetky veci sú takto. Špeciálne veci sú na svojich miestach, ale oni presne vedia. Predstavte, že príde človek
pozrie sa a mne povie predtým, ako odkryje zvon, povie, že bude hamburger. Lebo už vidí, že na tom mieste, kde je pečivo, sú žemle. Čiže už je to viac tak vyšpecifikované. Jedna vec, ingrediencií je menej, to znamená, že už to nie je 20 ingrediencií. A teraz predvčera sme to zaviedli, takú novinku, aby sa špecialisti nezdržiavali pri tom, že ochutnávali ste? Neochutnávali ste. Prečo ste neochutnávali? Mali sme málo času. A v podstate ten človek nechce kradnúť ten čas, ale on nekradne, lebo konec koncov, ak to neochutná, je to zle preňho, tak je tam teraz povinnosť, že z každej ingrediencie musí aspoň raz ochutnať. Aby to nebolo o tom, že nevie, čo dáva. Lebo potom aj tie výpovede, ktoré sú, keď rozprávajú, zbytočne sa stráca a rozprávame sa o tom, že neochutnal som, lebo som neochutnal, lebo základ je ochutnávať. Takže tak. Je to ťažko vysvetľovať a to je aj o tom, že divák, ktorý sleduje, keď ten, čo súťaží, neochutná v tom čase, čo vy vidíte v telke a potom rozpráva o tom, že bolo to málo slané, ja ako divák si poviem, jakže vie. Čiže oni, aj keď sa skončí a ide odniesť to jedlo, oni nesmú ochutnávať. Čiže tam sa neochutnáva, ak neochutnal, už nemôže, že ochutnáva len v tom čase, ktorý vidí aj divák. Čiže tak, Martin, čo teraz robíme? Teraz opekáme alebo restujeme tie mandličky na sucho. Máme aj strúhané mandle, ja to volám, že nechtíky, aj tie také drtené. Ono sa to originál volá hoblované, myslím. Hoblované mandle, ktoré sú nasekané a tie sú tiež veľmi dobré. Sú strašne rýchlo opečené a sú takí, nemáte s tým robotu. Toto môžem mešať? Neviem, cítili ste tú čokoládu? Taký závan a teraz oriešky cítite? Nevadí. Nachúcham vám do sáčku. Tak keď máte nádchu, nerozširujte to tu a... No, to je v pohode. No, toto je napríklad teraz jasný príklad toho, že indukciu, keby sme mali, ako náhle indukcia funguje, tak ako náhle sa zdvihne hrniec, vypína sa. Čiže teraz to máme vypnuté. Čiže toto je na zjednodušenie tých našich vecí, ktoré sa tam dejú. Chcel som tu zamakrovať s tým zdvíhaním pamäce, ale potom mi to len čas uberá. A vypne to. No. Ale v pohode. Dobre. Držíme. My sme sa stretli na takom Danubius Gastro sa to volalo. Tam bolo tak, že 7 dní varili kuchári 2 moduly. V podstate, ako moja mama varí lepšie, ja som do toho rozprával, ten šéf kuchár robil veci. A došiel tam jeden taký Mudrland, ktorý doniesol ukázať, čo je to konvektomat, to je taká rúra. A doniesol indukciu a mi vysvetľoval, Milane, to si ešte nevidel. A rozprával o tom, že tá indukcia, keď sa vypne, že je chladná. No nie je, že mrazivá, ale že nie je horúca. Že vyskúšaj to. A ja takto pred ľuďmi som dal ruku a začal som kričať. Uá! On zbledol. Ja som zdvihol, odišiel preč a už sa nevrátil. Viem, že vtedy dal výpoveď, tuším, z tej firmy. Ale tvárime sa, že to nebolo kvôli mne. Čo si otvoril? Otvoril som takúto nádhernú bylinku, ktorá moc nie je často používaná, alebo respektíve je používaná, ale nie takto v čerstvom stave. Je to Extragon. Má naozaj takú výbornú estragonovú chuť, vôňu. Takú estragonovú vôňu, ale myslím, že môžem vám dať aj kolovať. Kto by náhodou sa nestretol s touto bylinkou ešte, tak je to veľmi dobre používať naozaj na holandskú omáčku, alebo takto do dezertu, ako to robím ja. Špahňátka. Ono je také sladšia a má naozaj perfektnú chuť. Estragon, hej? No určite všetko sa dá pestovať. Len potrebujete lampu a alobal. A toto je práve že bylinka, ktorá strašne málo vydrží. Onu keď ju otvoríte, tak strašne rýchlo vedne a preto asi, neviem, či to je aj možné nejako oklikovo u nás pestovať, možno aj, ale nevedel by som na to odpovedať, takže radšej. Áno, nevyrastené bahniatka. Estragon. Či veľa nie, lebo ono to má svoju arómu výraznú, takže veľa by som toho nedával. Taká iná vôňa trošku. Kľudne tam môžete použiť ináč do toho banánového krému s tým kefírom, vanilku. Tam je naozaj strašne veľa tých variant, čím sa to dá ochucovať. No tak.
Vyzeral to všelijak, nie, mladý? No. OK. Zaujímavá voňa, nie? Estragon. Ešte niekto? Koštovka. Posúvajte si ďalej, dobre? Príde. Nemusíte vrátiť. My keď chodívame s týmto cirkusom, moja mama, tak to voláme, do obchodných centier, kde je to kvôli castingu, lebo ono by to mohlo byť. Bude casting tam a tam, v telocvični takej a takej, príde 6 ľudí, koniec. Toto je aj dôležité preto, aby sme prišli medzi vás, aby ste možno povedali niečo Martinovi, spýtali sa Zuzky, Mareka takisto, aby ste možno videli ako inšpiráciu už len napríklad Estragon. Čo hovoríte, dievčatá, na Estragon? Poznáte to? Ja to, že existuje Estragon, viem. Stretnúť som sa s ním... Troška si to medzi prstami pošúchajte, sa umoľní tá aroma. Toto nie je čili, budete môcť si šúchať oči. Nevedel som o tom, že takto vyzerá, takto vonie, ale vedel som, že je. Takže takisto. A toto je ten dôvod, prečo chodíme, aby ste sa aj spýtali, aby ste videli, čiže všetky tieto veci. Ja som tam dal taniera, nie je treba, čo? Vieš čo, asi bude treba, lebo... Potáckáko? Keďže robíme... Toto by sa malo teraz, ja vám ukážem jednu ukážkovú, mali by sa z toho urobiť bombóniky a mali by sa dať zachladiť, keďže my sme tu zrýchlený čas, potrebujeme to nejako urýchliť, aby ste nečakali na to 2-3 hodiny, čiže tie bombóny nebudú v stave bombóna, ale bude také krémové mandle, lebo inak sa to spraviť nedá, bohužiaľ nemáme tu tie možnosti, aby sme to zachladili, takže ja vám len ukážem, že pár tých bombónikov narobím, vy si to necháte vlastne vytrhnúť v chladničke, a potom to budete používať tak, ako je treba. Do tej čokolády vám dám aj troška čili, lebo čokoláda a čili sa majú veľmi radi. A na počudovanie aj wasabi s čokoládou. Niekedy si to vyskúšajte, urobte si pastu, wasabi a jemne si ju zmiešajte, alebo si ju zapracujte do čokolády, uvidíte, aké to výborná. Martin, tak to môže byť? Takto to bude? Či ako si to chcel? Či len do tohto? Myslel som, že len do toho a potom ma napadlo, že by som dal tú čokoládu priamo na to a zalial troška tým, nech to zachladí ten krém, vieš. OK, takže toto rušíme. Hej. Tieto jarmulky. Dobre, čiže bude to na tanieriko. Ušetriť misky. Ušetriť. Hej, na domov. Musím dať čo žene. Tak alebo môžeme aj tak, no chalani, aby ste toto akože... OK. No. Takže tu budú tanieriky a do medzier dáte myštičky, chlapci. Hotovo. No. Varianty toho servírovania existuje naozaj veľa. Ja len pevne verím a dúfam, že nezabudnem na to, že som krajal čili a neurobím niečo, čo by ma mrzelo. Napríklad dal vám serus. Poznáte tieto papričky? Tie žlté? Sú habanera. Veľmi dobré, naozaj majú svoju príjemnú pikantnosť. ...26 minút, mladý. Hej, kde kto? Ty? 26 minút. Stopol? No, to je dobré. Výborný čas, 30 sme mali, myslím, alebo tak nejako. To stihneme ešte skôr. Takže tak, ak ste mali pocit, že sa pýtajte sa, čo chcete. My vám budeme rozprávať, na čo vieme odpovedať, že bez akýchkoľvek problémov. Dôležité je, tam vidím, že kamera teraz beží, že tam máte zástupcov svojich, ktorí sa prídu predstaviť. Myslieť na tie recepty a my sa už postaráme, lebo je to o tom, že keď sú naši súťažiaci na chodbe, to nie je, že oni sú v jednej časti, jedna rodina, druhá rodina v druhej časti a medzi tým sú vlčiaky, plod veľký a drôt všelijaké. Nie sú to superi. V podstate až režisér minule povedal, že prestante, toto je súťaž, lebo jedni prehrali a tí druhí, nevadí, vy aj tak ste dobrí, v pohode, no nech sa vám darí a už si vymieňajú si recepty, ukazujú si fotky, toto je naša malá, keď bola a ukazujú, že čo jak bolo. Čiže je to v podstate akože prirodzená vec, taká ľudská. Potrebuješ ďalších? Ferry, potrebuješ ďalších? Terka, áno? Máme? Dobre, takže Terka teraz dvihne ruky, pozrite sa týmto smerom všetci. Terka máva, má na tričku toho Forgáča. Tak to bude prestriedané, dobre?
A ty tu máš aj tie kvetinky, tam dávaš? Áno, áno. Toto ma zaujíma. Tie jedlé kvetinky sú dostanú, mám si dávať pozor, keď som, ja neviem, alergický na niečo. Ako to chutí? Môžem tam použiť aj muškát? Hej. Normálne, že muškát. Oni sa to, jasné, oni sa to istú dobu, to bolo veľmi trendy vo svete, potom sa to nejak vytratilo a znova to teraz prichádza nejak do mody. A naozaj to sú jedlé kvety, ktoré môžete absolútne úplne perfektne jesť, krásne s tým dajú dekorovať akékoľvek jedlá, predjedlo, hlavné jedlo, dezert a je to naozaj také šarmantné. Zas ale nedávaš toho hrst. Nie, to je fakt len trolinka. Ono to má, tie kvetky majú takú tú pelovú medovú chuť, záleží, ktorý kvet máte a ono to aj príjemne ochucuje vlastne tie jedlá. Čo robíme teraz? No, takže ja som len chcel ukázať, že zhruba ako to vyzerá, neviem, či sa mi to podarí nakloniť. 3 kopečky. Takže si narobíte v podstate takéto bomboníky, akékoľvek veľké chcete, necháte vykladnúť a potom si to môžete už hociako. Môžete si to kľudne používať aj ako bonbon, dať do chladničky, ponúknuť susedom. Dá sa tam dať akékoľvek ovocie, dá sa to z hocičoho spraviť, dokutiť kardamónom, čierne korene by som tam vedel dať, wasabi, čili, ako som hovoril. Čiže takéto kopčeky zachladiť. Áno, nechá to vychladiť a máme z toho krásny bonbon domáci, ktorý si spravíte veľmi rýchle. Čokoláda biela, mliečná, horká, nugatová, akákoľvek. Dobre, teraz? Teraz ešte som chcel niečo spraviť, aj tie pomaranče som chcel ešte spraviť. Tie pomarančové segmenty. Počúvaj, môžem dávať po lyžičkách na ten tanierik a prelievať to? A tie segmenty dáš kam? Kedy? Tie dáme tak potom. OK, čiže môžem to už nakladať. Môžeš začať, no. Ďakujem. Ešte to. Ježišmaria, telo čokolády. Zase je to teplé jak. Dobroš. Po lyžičke. No, aj taký kopček, však máme je dosť. Takto? No, ešte môže aj prihodiť kľudne. Dobre. Či nech viacerým vyjde, tak potom menej. Takto? Výborné, super. Dobre, čiže toto takto dáme. Čiže normálnu jednu fajnú lyžičku. Martin, a podľa teba, ako vidíš ty atmosféru? Nepotrebujem superlatívy a vedieť z tejto relácie. Aký robí dojem možno a urobila na teba, keď si sa dozvedel, že také čo si je, keď ťa oslovili, že či do toho ideš a ako to vidíš? Ja som sa veľmi tešil, lebo mňa strašne baví takáto práca. Keď môžem hodnotiť ľudí, alebo respektíve aj dávať im nejaké rady a zúčastňovať sa na takýchto všelijakých akciách. Perfektné je to, že musím povedať, že my sme teda naozaj super kolektív a je to asi aj cítiť na tej relácii, že tam naozaj jednému človeku z toho týmu ide o tú istú vec, či to je kameraman, či to je kostýmerka, či to je maskerka, moderátor, režisér, porodcovia, naozaj sme tam perfektná banda a potom sa perfektne a príjemne robí. Ináč to by som vám chcela do pozornosti, keď chcete zistiť, aká atmosféra je na tom natáčaní, tak sa naozaj prihláste. Lebo je to tam perfektné, uvoľnené fany, kopec zábavy si tam zažijeme, takže ja mám len strašne dobré pocity a veľmi rád tam chodím a bavím sa spolu so svojimi kolegami. My máme jednu výhodu, že keď sa robia iné relácie, všetci čakajú na obed a my to máme o varení všetci. čo je výhoda. Fú, toto už nedám. Horúce, čo? No. A ešte mňa sa pýtali, že čo hovorím na túto reláciu. Mne sa napríklad páči to, že, a použijem opäť Vila Haba, a je úplne jedno, že či ho máte alebo nemáte radi, to je človek, ktorý bol pekár. Raz v októbri sa prihlásil a ani netušil, že už nebude pekár, že v rámci toho, koľko v pekárni dostáva peňazí, vyhral, končil niekedy v januári, vyhral toľko, že 3 roky nemusí robiť v pekárni. Samozrejme, že keď prídu penieži, samozrejme, že nebude čakať 3 roky, ne? Takže peniažky, keď sú, rozkotulujú sa, čo, ja neviem, a netuším, či je Vilo... A Vilovi to v podstate zmenilo život a jeho rodine,
okrem toho, že už má nové zuby, som ho normálne nespoznal, napísal knihu a stále sa vrátime, každým jedným takým benefitom, sa vrátime k tomu, že v októbri bol pekár. Potom zrazu sa stal známy, variť vie, to musíš, Martin, uznať, že aj ty. Variť vie. Milo nie je prípad, že je šéf kuchár, že teraz ho niekto si zoberie do reštaurácie a on bude riešiť veci. On len je človek, ktorý rád varil a varí. Zrazu sa dostal do momentu, že aj tie recepty, ktoré zháňal, im veril, boli zaujímavé, preto šiel ďalej. To, že to, čo nasleduje potom, že sa v podstate si musí tým celým prejsť, to je v poriadku. A toto je ten príklad, ako nechcem použiť, že americký sen, lebo to poprvé nie je cieľom, ale to v podstate z pekárne sa dostal niekam úplne inam. 2 knihy vydané, na prvej sa naučil, ako ju zobchodovať. No ideš robiť knihu. Vydavateľ sa pýta, koľko chceš love? Dám ti trošku viac, jak máš teraz na mesiac, alebo chceš euro z každej? No kto by chcel euro z každej, nie? Super. No ale keď sa potom dozvedel, že sa predalo cez 10 000 kusov, 15 000 kusov. Na ten krém. Čiže tak, no. Zmenilo mu to život a v tom pozitívnom. Zas. Čo vy tam vyjedáte, chlapci? Oni neviedajú. Normálne, že šiarli. Chcel som vám povedať ešte jednu vec, to, čo mi bol našepkať Tomi. Tí, ktorí idete a rozhodnete sa, že či ísť alebo neísť do relácie, televízia hradí cestu tam a späť. Ideálne bolo, keby si boli z Pyongyangu, že by ste ju vycicali. Ale cestovné sa hradí, ak už ste v Bratislave na Kolibe a varíte a vždy sa varí nejaký čas a medzi tým sa ide spať, lebo denne robíme 2 časti. Jednu, pauza, druhú. Tak ubytovanie takisto hradí televízia. Čiže to. Už opadávam. Čiže toto je tiež v rámci tohto. Takže tak. To chcel som vám ukázať Mareka. Zozadu. Nechaj tak, nechaj. Napravíte? Ale ďakujem. Jasné. Dobre, toto už bude tak, že... Áno. V podstate tam už, tam, kde sú kvetinky, je finálny produkt, môžeme to dať pochutnať. Dobre, postavia späť túto stenu, dajte stenu preč, dajte stenu nazad. Dáme kvetinky, druhú partiu a ideme na ďalšie, lebo tu máme kotol toho. Malé lyžičky. Paličky daj čínske. Drží? Dobre. Dobroš. Kacka, tosto, kacka. Kadze, tadze. Kebyže to bol zafrkaný tanier, odfoďte, že to Korbelič robil. Ten banán má takéto svoje mazivko a ono sa tak lepká troška. Čokoľvek. Dobre, idem to zakackať ja, dobre? Dobre. Chlapci, jak mudrujú. Keď bez toho banánu to tak nevyzerá dobre, ale chutí to lepšie s tým. Oni sú z Malacek, všetci traja. Majú taký lowrideový klub, tuningový. Ale nie, tak... Oni keď sa na to vykašľú, tak ani špecialista nemôže nič, nie že ja. Toto je podstatné. A na motokárach jazdia. Za to majú také šišky, bo im to drží v helme. Toto sú muškáty. Muškátové kvety. Toto je najväčšia prplačka toho celého. To servírovanie. Jo, teraz sa vymeníme, ja budem zalievať banánom. Chlapci zdobia.
To už koštoval. Je to horké? %70% kaká urobí svoje. Ono je ešte veľmi dobrý nápad a grif, kľudne keď si spravíte karamel. Necháte si ho vytuhnúť a potom ho na také väčšie kusy, na takú griláž rozmixujete, cca 2 mm a môžete to k tomu zmiešať. Dostanete takú karamelovú chuť, to je tiež veľmi zaujímavé chuťovo. Počkaj, to jak meráš 2 mm? Prosím? Jak to meráš tie 2 mm? Co už tokom? No tak to je od oka zhruba. Ono dá sa z toho spraviť aj taký prášok, lebo nemôže byť ten karamel moc veľký, potom si vylámeme zuby, ale keď je taký menší, tak je tak krásne uchrumkateľný, tak to tam príjemne chrumká ešte medzi tým. Dobre. Ešte máme, to znamená, že ešte vyjde možno na nejakú jednu rundu. Vybavce. Vybav chlapcovi. No. Tu treba žmurkať, na chlapcov treba žmurkať. Dobre. Kričíš? Nekričíš? Dobre. Teraz sa spustí krik. Tak čo, chutí? Dochutnal. Áno? Je tam aj to čili cíti troška? Áno. Super. To, výmena. Jo. Kto chce vylízať misu? A toto bude súťaž. Rodičia, ktorí pustia, alebo môže to byť aj rodič, vylízať misku. Čo vyhráte? Nože, zástery a môžete si nechať misku. Nie, ježiš, misku si nemôžete nechať. Chlapci majú, hej, keď potrebujem ja čokoľvek kúpiť, oni hneď vedia, čo sa oplatí, koľko je to cena. Chlapci to majú prepočítané. No, ale vážne teraz, taká súťaž. Je tu niekto ochotný, nejdem, pozor na zdravie, tak poď. Šup. Mladý muž. Taďal. Skús nám povedať meno krstné tvoje. Krstné meno. Toto je Lukáš. Lukáš. Môže? Je to v pohode? Chceš tam aj banán do toho, tú šťavu? Trošku, hej, pán jest gurmán, dobre. Lukáš takto, kvetinku tiež. Kvetinku. Počkaj, tu máme Lukáša, ktorý ešte kvetinku tam dostane. Počkaj. Myslíš, že tam, tam sa nepostaví asi. Sadaj. Počkaj. No. Aby sa nezababral. Počkaj, to podržím ešte. No, akurát ti je. To bolo na teba. Aj pozametáš hneď s tým. Zásteru máš. Vidíš? Myslím, že nepomôže, ale nevadí. Tu ešte skrutku, za golier. Tu asi nie. Ale vieš čo, môžeš ísť spokojne sem. Tu zostaň, Lukáš, tak. Dáme aj limit časový. Ideš do toho? Dobre. Nie je časový limit. Koľko máš ty času, povedz? 5 Dá toto za 5 minút? Čo? No dobre, počuj, ešte si tak prehrabni vlasy dozadu, lebo podľa mňa aj čelo sa napapá. OK, stopujeme 5 minút. OK, časomiera je pripravená. Pripraviť sa. Vieš čo, je to na tebe. Ak ju rozbiješ, aj to prežijeme, len si neublíž, prosím ťa. Dobre? OK, pripraviť sa, pozor. Nechoď písať. Štart. Teraz
rozmýšľal, že na čo mu je zástera, mal som mu dať čiapku, ne? Brada je tam, čelo tiež. Že ozývajú sa zvuky. Ja, to bude na vlasu. Počuj, vlasy budeš mať také zdravé. Jaký dobrý štart prázdnin, nie? Malý jazyček máš. Keď sme robili akcie s deťmi, koncom augusta, začiatkom septembra vždy bola súťaž, kto skôr zlíže na núk. Angina jak vyšitá na začiatok školského roka. Toto akože opatrne. Je to v pohode, Lukáš? Dobre. Vlasy v pohode. Má zagabané vlasy. Dostaneš poukaz ku kaderníkovi. Dobre. A už to niekedy doma skúšal? Hej, čiže to on je profik. Jaha, sme nevedeli. Aký máme čas? Minúta? Toto nedá za 5 minút. A chceme to dočista, nie? Dočista. Ale počkaj, on si to fakt užíva. Dobre. Čo? To tak, či tak, je v pohode. Potrebuješ lyžičku? Stáva sa jedna zásadná vec. Už je tam málo čokolády a už poschla trošku. A už je chladnejšie, ale v pohode. Lyže z kraja, má na to svoju taktiku. Časomiera hovorí, že? 2 minúty? Ešte 3. 4 minúty. OK, a už len banán? Dobre, tak hýba banán. No a banán nechceš? S muškátom. To tekvicu. My nie na čokoládu sme mali deti učiť. Na zeleninu. Čo? A ďalšia súťaž. Kto zje, decka, skôr kilo brokolice? Čas? 3 minúty? 4 minúty. Dobre. Necháva si tú šťavu, tú omáčku banánovú. OK. Ty budeš rovno do vane. A idete na oslavu alebo z oslavy dnes? Už iba domov? Dobre, OK. Toto je rekord. Toto je rekord v lízaní misi. Zahlas. Stále 3? Koľko má sekúnd tvoja minúta? Zrazu 120? Čo? Môže byť? Lukáš hovorí, že stále málo. Aj košelu? Mamička nás pochváli. To už nezmeníme teraz. Keby sme boli vonku, tak súťažíme o najzelenšie kolená. Ďalšia obľúbená súťaž pre deti. Už pre rodičov menej zas, samozrejme. Ešte tam je niečo? Vyškrávame to? Či stačí? Skoro. No skús ešte. Martin, je to všetko zatiaľ? Áno, je to všetko. Dobre, chutilo vám, čo ste koštovali? Dobre? Môže byť. Inšpirácia. Sviatky sa blížia, Veľkanoc, začali sme ešte len pôsto, jasné. Ale dá sa to urobiť doma, takéto bombóny. Možno ako prekvapenie. Keď nevíde, on za to môže. To Korbelič ukazoval v Optime. Myslím si, že stačí. Lukáš, OK. Nedosiahneme, dobre. Ne. Super. No, Lukáš hovorí, že vyzerá jak prasiatko. Hovorím, áno, ešte aj košelu si zašpinil navyše. Iba trošku, fakt iba trošku. Nehovorte mu, dobre? Trošku viac. Tak sme sa zabavili. Prihlásil sa ako prvý. Choď odnes mamine, ona ti to ešte vytiera, dobre? OK. Toto Pexesu už asi nie, alebo zober si. A moju asistentku časomieru poprosím, aby prišla sem. Veľký potlesk pre Lukáša. Nie je pokojnejší, nie je trošku čokolády. Ako sa voláš? Sem do bambulky to povedz. Toto je Paťka, ty si časomiera. Počujem, mám pre teba, budeš moja asistentka. Toto potrebujeme rozdať. Sú to magnetky. Toto sú tvoje. Nemáš vrecko. Dobre? Nechám to ja u seba. Pýtaj si to odo mňa potom. Dobre?
Zasieru si nechaj. Paťka rozdáva magnetky. Usmievajte sa na Paťku. Martin, ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem aj ja, že som mohol tu medzi vami byť a troška sa podeliť s vami o nejakých pár kuchárskych grifov. A pevne verím, že sa tam nájdete odvahu a prihlásite sa do našej súťaže a stretnete sa s nami tak live v našom štúdiu a zažijete kopec randy. Takže ďakujem a pekný večer ešte. Ďakujeme Martinovi. Martin Korbelič vás pozýva na casting, aby vás mohol vyhodiť. Tak chcete foto? Hej, tak všetci teraz sa usmievajte, dobre? Stiahnuť brucha. Poďaj. No, veľké oči, zatiaľ nie, áno. A zdvihnite teraz ruky, dobre? Že mávame. Ja sa cítim jak doktor Sova z rukavicách, ale v pohode. Ďakujeme, Martin. Martin Korbelič, špecialista. Moja mama varí lepšie ako tvoja. Wow, super. Paťka, ide ti to? Dobre, výborne. Čo sa bude diať teraz? Opäť pripravíme si veci, ktoré budú tu. To znamená, že ideme na Zuzku. Zuzka bude mať cestoviny, bude pripravovať. Opäť budete ochutnávať. Paťka, ale nie je to jednoduché, nie? Keď všetci pýtajú a už máš tam posledných 5. Čo urobíme my? Z tejto strany. No, ani nič neprišlo k vám ešte? Nie. Hádžem nôž, chytajte. OK. Zuzka bude pripravovať cestoviny. Takisto taká ukážka. My to len prestriedame, pripravíme a opäť zase ponúkneme. Ste možno bližšie k tomu sa prihlásiť? Niekto, kto je tu? Že váhali ste? Čo? Počujete, ešte sa stala taká vec, že prišla rodina, došla, perfektné, ešte tvoje 3. Paťka, ďakujem ti veľmi pekne. Toto je tvoje, dobre? Ďakujeme. Prišla mama s chlapcom, ktorý bol, že puberta s ním šila jak ľudová vyšívačka, akože nenormálne s ním šila puberta. So všetkými tými dupaniami a hlavami a plecami, všetko kompletne, ale sa dohodli. Mama povedala, že áno, pôjdem s tebou, ak nás vyberú do relácie, ale potom a začala rozprávať, že čo bude robiť, ako bude robiť. A išli veci cez školu, upratovanie a podobné záležitosti a krúžky. Mama s ním bola, vyskúšali si to, prežila to celé a stretli sme sa a hovorili, že chalanko je vymenený. Že ona mu to dala ako darček, v podstate, že išla s ním. Bolo to akože, jedlo bolo, že katastrofa, lebo bolo to psiček a mačička, varia či pečú tortu, ale splnilo to svoj účel. Aj toto je možno moment, ktorý treba sa zamyslieť a využiť, či chcete, nechcete sa prísť. Časovo sa dá, pretože sa vždy pýtame, kto kedy môže, niekedy máme aj cez víkendy sa točí, niekedy len cez pracovné dni. Podmienky som vám povedal. Dôležité je, že ak sa dnes zaregistrujete, už budete, to znamená na volá vychádza, prídeme na jeseň, ak budeme ďalej. Čiže toto je v pohode. Preto my prichádzame sem, aby ste videli aj týchto špecialistov, ktorí tu sú. Ja som videl niekde, že áno, aj podpis karty sú, všetko bude. Dobre? Koľko tak potrebujeme, šéfe, času? Zuzka, riady a ideme. Dobre. Tak teraz išli zvučiť Zuzku. Ona vzhľadom na to, že má tú šatovú zásteru, no, tak museli ísť inam. Zvukár usmiatý ozvučoval Zuzku. Áno, dobre, dobre. Máme ešte čas, Zuzi. Máme čas. Ja teraz zídem dole, budem podpisovať nejaké karty. Môžeme si dať hudbičku, dobre? Mňa môžeme vypnúť, aby som tu nerobil veľrybu. OK? Počkaj. Ešte raz sa stratíte vy svojmu dieťaťu. To neexistuje, lebo vieme, že deti sa čo? Nestrácajú. Strácajú sa iba rodičia. Hovoril som, že všetko bude v poriadku. Nič sa ty neboj, dobre? Je to úplne OK. Toto bol seriál Otca ti naháňam, teda vlastne mamku ti naháňam. Všetko je v pohode,
môže tu byť s nami chvíľu? Budeš tu s nami chvíľu? Vidíš už mamku? Mamka má fraj, môže ísť. Dobre, tu si ho môže vyzvinúť, je to v pohode, OK? Usmej sa, prosím ťa. Všetko je... Naučím ťa takú vec, pozri sa, takto daj ruku. Tak a tak. Dobre, toto bude náš pozdrav, poď. A sám, ruku to... Poď. Marek, poď sem aj teba nauč. Nauč to Mareka, prosím ťa. Ako sa to robí? No, vidíš. No jasné, tričko ti dáme, počúvaj ma. Dostaneš tričko, dobre? Aby ťa mamka lepšie videla. Toto je na spanie. Poď si vyberať tričko, poď. M-ko, XL-ko, to nič. To je akurát, no, L-ko. Dobre, toto bude tvoje. Sedíte, kto pánkam tu sedí, dobre? OK. No, ešte, že si sa stratil, dobre? Teda, on sa nestratil, ešte, že sa mama stratil. Všetko je v pohode. Ak by sa také, čo si stalo, zvládneme to týmto spôsobom. Pre rodičov, čokoľvek, aj pre deti, keby náhodou sa vám decka stratili rodičia, tu prídete k nám, prídete sem, nájdeme sa, dobre? Mamka ešte nás fotí, pozri sa, počkaj, haha, pekná kabelka, mamka. OK, trafíš už? Dobre, drž sa, počkaj, pozdrav, halo. Trimše, čau. OK, vyriešené. Hejte, zrazu koľko postracaných ľudí. Straty a nálezy. Dobre, Zuzi, sme? Toto je také, že ešte niečo... Počúvaj, ja len, vieš prečo? Nie preto, že poďme rýchlo, ale preto, aby som vedel, ako si možno, ja vyzerám, zariadiť čas. Čo? OK. Už ideme variť. No, začíname? Čo je tvoje, čo nie je tvoje? Toto kto dá? Inak. Zuzka Sabolová, špecialistka. Košičania a návštevníci Košic a Optimy. Zuzka takisto špecialistka, hovorila o tom, že je špecialistka na... Kvietok mám, hej. Špecialistka na cestoviny. Je to tak, ako každý máme svoje čosi. Áno. Ja napríklad nič. My máme také malé bistro, kde v podstate máme také sťažené podmienky a varíme online, čiže vlastne mne toto nepríde také zvláštne, až na to, že tu je asi krát 100-200 tisíc ľudí viac, ako ja mám v bistre, čiže trošku stres. Ale online varíme veci, ktoré sú na čerstvo, to znamená, že nerobíme si nejaké extra prípravy, všetko je fresh, nemáme mrázáky, to znamená, že my čo kúpime, musíme spotrebovať. Čiže my nemáme ani jedálny lístok, každý deň čo kúpime, to spotrebujeme. Na Facebooku vidíte, že aj ja sledujem, že čo dnes máte v rámci ponuky, lebo v podstate ani to nie je o tom, že čo majú, musia spotrebovať, musia to jednoducho predať. To znamená, že ak je dobré lečo, poviete, lečo je vypredané, je nám ľúto a idú ďalšie iné veci. A toto je v podstate trend takýchto reštaurácií, že nie sú mrazáky. Nemáme mrazáky. No. Ja si spravím taký účes na varenie. Dobre. Počuj ma, aj parmezán si robíte online naživo? Parmezán kupujeme od Taliana strúhaný. Ja tu mám takýto nestrúhaný, tak urobíme z neho hobliny dnes. Ale ja som pre vás vlastne vyrobila cestoviny. Ja mám takú mašinu. Išiel dozadu, šiel do kina. Dobre. Ja mám takú mašinu, do ktorej si nasypem takú špeciálnu múku, ktorá vlastne musí byť nahrubo pomletá. Do toho sa dajú vajíčka. Taliani dokonca majú dneska už aj taký nejaký zákon, že keď nemáš na kilo múky, myslím, že 6 vajec, nemôžeš povedať o tom, čo ti vyjde zo stroja, že je to cestovina. Čiže oni majú predpísané, koľko vajec na kilo múky musíš použiť. Čiže vlastne tam ide táto špeciálna múka, idú tam vajíčka, ide tam trochu soli a ide tam voda, celé. A toto normálne, že tam dáš? A to tam takto nasypeš do tej mašiny. A vyjdú ti takéto špaky? A potom máš také špeciálne násadky, osadzné matrice, ktoré tam nasadíš, keď pol hodinu sa ti melie to cesto. A teraz ja som sa rozhodla, že pre vás spravím pene, tak som vám vyrobila včera pene. Nasadíš tam tú matricu a tým, že to je taký strojček na to naše malé bistro, pri tom sedíš a takto si tie pene. Čiže ty rozhoduješ, aké dlhé bude, Ja rozhodujem, to znamená, že jedna je taká veľká a druhá je taká dlhá, lebo mi nevyšlo, vieš. Ale ruky máš kalibrované, to ja si tak akože rátam sekundy, ja tak rozmýšľam si, čo idem robiť a hovorím si, že... No,
A tým, že teda chceme byť efektívni a potrebujeme minúť krevety dnes, tak som sa rozhodla, že vám ukážem, ako si spravíte cestoviny s krevetami. Taliani hovoria, že jedlo potrebuje time and wine, to znamená, že čas a víno. Ja som si brala dnes 2 recepty, jeden s bielým vínom, jeden s červeným. Neviem, či stihneme urobiť obidva dnes. Uvidíme, že ako to pôjde, jasné. Takže dáme najprv to biele, lebo sami viete, že keď idete piť, tak je lepšie stať najprv biele a potom pozvoliť nám prejsť na červené. Takže ja by som povedala, že začneme bielým vínom. Samozrejme, toto je návod pre tých, čo máte viac ako 18 rokov. Dobre? Nie, že budete skúšať tí, čo nemáte. No. A v podstate... Môžem ti nejako pomôcť? Stlač si ten gombík a máme zrýchlený čas a môžeme. Dobre. Čo potrebujeme je, na panvicu si dáme rozohriať olivový olej na varenie. To znamená, že nemôže byť lisovaný za studena, čož je tento, ktorý je do šalátov, ale je to tento. OK. Tento áno, extra virgin, aj to je cítiť. Tento je aromatickejší, tento nie. Tento je do 190 stupňov v pohode. Šaláty, varenie. Ja ho veľmi rada kombinujem s maslom, lebo to maslo má akože... Aha, tak toto nie. To maslo má takú pre mňa milú chuť, ale aby teda nám nezhorelo, tak ja vždycky dávam kombináciu na tento recept olivového oleja na varenie plus maslo. A to si tak akože rozpalíme na tej panvici. Čiže toto takto tam dáme. Môžeme podať ako... Maslo nič nepokazí. Tak trošku toto stiahneme, lebo toto je akože... Je to veľmi indukcia rýchlo. peče jak šaletá. No a čo vlastne potrebujeme? Nožík, pozor. Keby si mi možno pomohol, keďže si stlačil, jedine, čo potrebujeme, je olúpaný cesnak rozmixovať ponorným mixerom s olivovým olejom a tuto už môžeme kľudne použiť aj ten extra virgin, je to v podstate jedno. OK. Tu je extra virgin. A ideme do tohto, alebo ponorákom? Nie, vieš čo, ja si myslím, že ponorákom to bude. Nemusí to byť vôbec konzistentne úplne, že v pořádku. Môžu tam byť kľudne kusy cesnaku, hej? Čo je konzistentne? Nemusí to byť také smooth. Môže to byť kľudne... Smooth je horšie. Kľudne to môže byť horšie. Varíme v improvizovanej kuchyni, robíme improvizované veci. Počkaj, tebe najlepšie vyhovujú tieto stoliky, lebo my normálne sme boli na gitaristov. Vy ste, že si vysoký, no? No, ja my normálne, basketbalové družstvo sme. No, čiže tuto máme ako keby ten olej. Ja som schytala dnes predvarené krevety. Ja preferujem tie, ktoré nie sú predvarené, ale v zásade je to jedno. Môžem? Môžeš. Čiže tu sa nám varí voda na cestoviny. Vodu na cestoviny iba solíme. Ja tam nedávam žiaden olej, podľa mňa to je úplne zbytočné. Čiže dáme tam takto túto z tejto soli. Čiže osolíme si vodu. Ja som si aj tak sofistikovane donesla takého sito, aby som to nemusela cediť, lebo nemáme tu umývadla ani nič. Čiže v tomto site ja tie cestoviny potom uvarím. Tým, že oni sú čerstvé a ja som ich robila štvrtok večer pre vás, tak možno budú potrebovať nejakých 5 minút. Normálne tie cestoviny, keď vyjdú zo stroja, sú uvarené za minútku. Čiže to my tak akože sa snažíme robiť, aby tí ľudia ako aj vedeli hneď rýchlo jesť. Takže tuto už, máme ten olej s maslom. Ja dávam do toho receptu čili, ktoré mám tu nakrájané, čiže dáme tam teda čili. Dáme tam hneď v úvode aj tie krevety. Tým, že tieto sú predvarené, budeme potrebovať veľmi krátky čas na tento recept. Čiže dáme tam takto tieto krevety. Rúru nepotrebuješ? Rúru nepotrebujem. Vidím, že ju máš so sebou, dobre. Sranda. Chlapi to tak akože zvyknutí kuchári, chytí tú pánvicu a takto to prehodí. No lenže táto má 150 kg. Tým, že má malé svaly, ďakujem, je to v sube. Je to OK? Áno, je to perfektné. Tak ja vlastne používam vždy varechu, všetci sa na tom akože zabávajú. Niekto vylízať? Len cesnačík s olivovým. Dievčatá. Čiže dáme vlastne na to maslo s olejom to chili krevety, dáme tam trošku soli a potom máme dve dôležité ingrediencie a to je cesnak pomletý a ančovičky. Ináč tie ančovičky ja si niekedy zvyknem mlieť, ale v podstate oni reagujú tak, že oni sa v tej panvici ako keby stratia. No. Čiže vôbec nemusíme sa s tým zapodívať.
Ja som to už otvorila vzadu, Juriho, netvár sa, už to funguje. Ja už som to skúsila. Ančovičky sú v podstate aj nejaká vec do šalátu, Cezar šalátu, do dressinku, nie? Ja ančovičky, keď robím nejaké receptúry v reštaurácii, nikdy tam tie ančovičky nepíšem, lebo ľudia si tak predstavia, že chlpatá ryba. Ale to mám urobiť takú chuť. Už ide rýchly čas, chlapci. Aj tak máte, najrýchlejšie máte vy. Takže dáme tam trošku ančovičiek. Takto. No. A teraz... Pretože len môžem krájať? Víš čo, keď ho chceš nakrájať, môžeš. Povedz ty, alebo len lístky ti oberú. Ja ho tam, listy, ja ho tam tak trhám na záver. Mne sa to tak viacej páči. Dobre. Ale v podstate môže byť kľudne nakrájaný. Nasekaný v podstate. Ľúbi, neľúbi, ľúbi, neľúbi. No a chcela som vám ešte povedať, že keď varíte tie cestoviny, ja viem, že cestoviny sú taký, že rýchly recept a každý ich varí v najväčšom ukrutnom zápale hladu. Ja si myslím, že stále by ste mali počkať na to, kým vám zovre voda. Je úplne zbytočné ich tam močiť v tej vode, ktorá nevre, lebo to není žiaden efekt. Čiže ja vždy počkám, kým mi voda vre. Hovorí sa, že to treba zavrieť pokličkou, teda tou. Ja mám taký špeciálny kúpel pre tie cestoviny, to je taká mašina, do ktorej dávam tieto sitá a tam poklička neexistuje. Takže ja by som povedal, že ani to netreba vôbec zakrývať. Treba potom tak z času na čas ochutnať, že či teda sú tie cestoviny zvonku urobené a vnútri ešte stále surové, vtedy sú vlastne super. To je, Zuzka, ale dúfam, že máš víno použiť v tomto recepte, Jasné. lebo chlapci už sa nevedia dočkať. Mám, biele víno ide. Majú deficit. Pokiaľ už máme urobený vlastne ten základ takto, tak ja vždycky prižnem tomu plynu. Tuto máme elektriku, takže prižnem elektrike. A keď to začne čo najviac vrieť, tak vtedy tam dolejem veľa bieleho vína, suchého, aby sa nám čo najrýchlejšie zredukovalo. No a otázka znie, že kedy tam dáš to bambíno? Karičku dávam, neviem. Viac? Stačí toľko, či viac? Čiže teraz vlastne čakáme, kým to náberie tú správnu teplotu, aby sa nám to víno rýchlo vyredukovalo. Ešte málo, ešte počkáme chvíľku. Tam je asi aj dôležité to, aby tie krevety, ak už sú, tak nech sú premité, aby tam nebola tá... Tým, že ich máme my predvarené, tak je to okay. Také jednoduchšie, ale doma, keď si to robíte, tak naozaj tie nepredvarené krevety si stačí len umyť a oni sú hotové za 5-7 minút, to je rýchlovka. Ale čo viac akože zoženiete a kúpite v bežných obchodoch, sú naozaj predvarené krevety, čo je škoda, ale ináč neviem, či viete, ja som teraz o tých krevetách študovala. Kreveta, keď sa narodí, tak je vždycky mužom. Aha. A v stave svojej dospelosti sa stáva ženou. Čiže kreveta je vlastne transgender v priamom prenose. To len akože bezaujímavé. A platí aj to, že možno sa vám bude zdať, že ešte tú krevetu dám. Čím dlhšie varíte, tým viac ona sa zmenšuje a už potom ide smerom do guby. Dobre, voda sa nám varí, takže ja sa teraz namočím tie cestoviny, ktoré bohužiaľ sa mi nie všetky zakryli, tak ešte tam musíme dať trochu vody. OK. Opäť tu máme strateného rodiča alebo sestru. Čau, ako sa voláš? Krstné meno mi povedz. Ja som Milan, ty si? Klára. Toto je Klára. Ty zháňaš autorov, teda rodičov, alebo koho zháňaš? Sestru. Ako sa volá sestra? Sára, počúvaj ma. Vieme, že si tu, tak príď sem k nám, dobre? Lebo Klára je smutná. Dobre? Nevyzeráš smutne, ale ako... Pred Sárou to môžeme tak povedať, dobre? A to je tvoja dvojička? Čiže teba ešte raz môžu niekde vidieť? Hej? Dobre. Páči sa ti tu v kuchyni? Hej? Dobre. Nechce sa pozrieť na krevetu živú? Predvarenú? Nie, stačí. Dobre, tak Klára hľadá Sáru. Nič? Korbeliča chcete? OK. Pokojne môžeš tu zostať. Môžeš si aj sadnúť, keby ťa nožky boleli. Dobre? Môžeš tu byť s nami.
kým sa Sára neobjaví. Dobre? OK. Vy v pohode? Dobre. Ďakujeme. Ako sme stave? Ponorili sme cestoviny. Mali sme málo vody, takže ešte to budeme musieť chvíľku počkať a potrebujeme takú tú škrabku. Ja videl som, bola tu. Tu je. Super. A nie je to vrúbkované. Nie. Nie, že spadneš, dobre, Klára? OK? No poď, ja ti ukážem všetko, čo tu je. Med, maslo, nôž, olivový olej, estragón. Zopakuj. Dobre, potom ančovičky, čili, syr, tento je cheddar, to je jedno. Petržle, krevety, cesnakové čosi. Pokiaľ sa nám to víno z toho odparí, čo už asi je, tak to kľudne môžeme stíšiť a počkať na to, kým tie cestoviny teda sa dovaria. Potom zásadne tie cestoviny vždy dávame na panvicu a tam to spolu premiešame. Je veľmi dobré inak použiť z tých cestovín aj vodu, v ktorej sa varia, lebo tam sa pustia nejaké isté škroby a to tak akože prepojí, Taliani hovoria, tú pastu, teda tie cestoviny s tou omáčkou vždycky lepšie. To znamená, že my tesne pred servírovaním vždycky naláme trochu z vody z toho kúpela pre cestoviny do tej omáčky, počkáme a potom tam máme vždy cestoviny. Ja som si zobrala, mám tam aj pecorino, čiže môže byť buď pecorino alebo parmezán. Ja som myslela, že budem mať strúhaný, ale nie je a nemám ani strúhak, takže urobíme si hoblinky. Bude, všetko bude. Dobre? Dovaríme a potom. Dobre? A prišti stanice Mústek. Vážení cestujúci. Nebudem mať asi toľko, junior, musíme také, že trošku menšie stráviť. No, bude malé. Dá malinké. No. Asi vieme, čo hlasia. Vy ste rozumeli? Hej, dobre, potom. Ja som rozumel, opakujem. To bolo všetko. Mňam tá omáčka výborná, ale no, cestoviny uvidíme, že čo. Počujem ma, relácia. Moja mama varí lepšie ako tvoja. No. Je niečo zaujímavé v rámci receptov, alebo aký recept ťa možno prekvapil, že fíha, bolo? Tak ja som sa tam veľa vecí naučila sama. Že teda ľudia akože majú naozaj fantáziu a kombinujú rôzne chute. Čiže pre mňa je to inšpirácia každý deň. Akože niekedy je to sranda, tak vidíme tam samé tie kultúrne domy. Je to také, no, ale akože v pohode. Ale ja som zástanca aj tradičnej kuchyne, len ona sa dá robiť takisto moderne. To znamená, že keď sme sa obliekali v roku 90 istým spôsobom a dnes sa obliekame istým spôsobom a nosíme ten istý materiál, to znamená, že džínsovinu na džínsy, len majú iný strih, tak to isté, čo sa varilo v 90. roku s brinzovými haluškami, platí aj dnes, lebo to isté používame, len sa to iným spôsobom prezentuje. To je celé. To znamená, že ja milujem slovenskú kuchyňu, tradičnú, len treba sa aj trošku povenovať. Staré švédske príslovie hovorí, keď je ryba dobrá, tak je ryba dobrá, hej. Čiže keď je perkelt dobrý, tak je dobrý. A je úplne jedno, že je to perkelt, hej. Môže byť dobrý aj v relácii. Myslím, že Maťo Korbelič mal takú... nejaké normálne vidličku? Maťo Korbelič mal také, že navarili perkelt a on ochutnal, a oni, viete, ochutnajú, podžamkať na jednej strane, na druhej strane, povedať, že čo sa páči, nepáči dosť. A Martin hovorí, že môžem to jesť? Že boli aj také, že vyladené, echt vyladené. Zatiaľ v pohode, všetko, nie si smedná? Nie? Dobre. Hladná? Krevety budeš? Nebude, tam je biele víno a... Nebudeš krevety? Ale je to štiplé. Kde si bola, keď bola čokoláda? Čokoládu sme tu mali. Vieš, koľko veľa čokolády sme tu mali? Pozri sa. Nič, všetko je v poriadku. Dobre, ty keď s nami zostaneš, bude OK. Máte vy nejaké otázky ešte teraz? Á, zrazu došli otázky. Ale prvá hodina išla dobre. Ešte raz, že špecialistovi? Špecialisti, nie. Nevidia prípravu jedla.
Čiže tuto si normálne takto kľudne môžete nasekať alebo natrhať tú petržlenovú vňať. Toto je trhaná. Trhaná? Sú Použitý tiež zase gastráč. obdobia, čo sa týka nejakej módy. Kedysi bola tá kučeravá vňať taká, že super, teraz zase tá hladká, ktorú keď si dáte aj do mrazáku, ona je vždycky perfektná. Výborne to vonia. Vonia to super, no. Škoda, že ako robíme na elektrike, lebo s tým plynom sa dá viac čarovať. A vyhrať sa. Ale tak zase tvárme sa, že všetci máme rovnaké podmienky, aj súťažíme to tak. Takže varíme na elektrike. Výborne. Musím tam dať ešte trochu vody, lebo... A ste hovorili, že nevie písať, Korbelič, pozrite sa. Už podpisuje. No, áno. Martin, chod dopredu. Aj oni chcú. Ešpezetku hovorí, MI. Toto je recept, ktorý doma samozrejme, že môžete... Máme radi čili, dáme čili. Nemáme radi čili, nedáme čili. Ja napríklad robím niečo podobné, ale robím to tak, že robím si paradajkový základ. To znamená, že tam dávam šeriny, to znamená maslo, šeriny, oni sa pustia. Ja potom to tak vytancujem, že tie šupky, ktoré sú, idú preč. Dávam crème fraîche, mne strašne to chutí s crème fraîche je fraîchom. super, ja som sa veľmi čudovala tak asi 5-10 rokov dozadu, keď sme vlastne si my doniesli z našich ciest tie recepty do Bratislavy a začali sme robiť stredomorskú kuchyňu a potrebovala som ten crème fraîche a neexistoval. Je v jeden obchod ktorý to máva. Teraz má, ako Metro má kilové balenie, ale keď chceš si kúpiť také, že pre svoju potrebu doma, tak musíš bohužiaľ ísť trošku do Hoferu, do Rakúska a tam si to kúpiť, ale myslím si, že už Lidl máva, teda neviem. Myslím, že a keď už sme tu, tak ja som to kúpil aj v Bile, také menšie, ale to je jedno. No, je to o tom, že ja si dávam maslo, trošku olej, aby sa nespieklo maslo. Sme? Čau, Sára, čakáme ťa tu. Bolo v pohode? Vozila si sa na koníkovi? Dobre, Klára, Sára sa našla, všetko v poriadku, môžeš ísť tam. Čau. OK. Dobre, OK. A kde už bola, na intráku alebo na benzínke? No, však jasné, darčeky, hračky. Čiže maslo, olej, paradajky, dávam tam aj cesnak, víno biele a strašne veľa petržlenu. Ja ho sekám s crème fraîchom na záver. Cestovina hotovo, veľmi jednoduché. Soľ. A keď sa nikto nepozerá, dám trošku trstinového cukru, že? Aha. Ešte potrebujú 30 sekúnd? 30 sekúnd. V tejto vode možno 4. Zuzka mi ukazuje cestovina, ktorá už je farbou varená cestovina a v strede ešte to cesto, taká, nechcem povedať, že múka, no tak je tam základ. Trošku tam takú čiarku vidieť. A toto je tesne pred tým dokončením. Crème fraîche, to je taká kyslá smotana, ktorá je ako... Nie je kyslá. No, nie je kyslá. To znamená, že má formu ako keby kyslej smotany, ale nie je to tá 40 alebo 33% na varenie. Píše sa to tak, že to človek neprečíta. Creme fraiche. Creme fraiche. Ale 40 je OK. Ja zase mám ale skúsenosť, a teraz nebudem menovať, ktorá značka a tak, že keď sú tie také, že hustejšie, že majú viac percent na varenie, tak sú takú trošku múkové. Ale nevedel som o tom skôr, než som ten crème fraîche ochutnal a použil ten. Boli také trošku iné. Tady kotaz, mám dotaz, že čo? Aha, ty mávaš, OK. Som zdala trošku čili. Hej, a hra? Ako, myslím si, že na toto množstvo cestovín to bude OK, ale keď ochutnáš tú omáčku... My máme tam čili papričky, ktoré ja som raz zjedol a viem, že jedna je, že maximálne. Došli súťažiaci, že ideme váriť 4 porcie a že dáme 3. Hovorím, stačí jedna, aj to si myslím, že polovica bude, že akurát. Dali jednu celú, všetko odišlo. Normálne, že budiky, že hralo len čili. Počkaj, tým, že tu máme také rôzne vekové kategórie, ja by som tie cestoviny asi viacej uvarila. To tak vždycky odhadujem, keď sú deti alebo ľudia, ktorí ako keby sú možno trošku starší, napríklad moji rodičia. Oni by frflali, že počkaj, také tvrdé cestoviny si mi dala. Takže vtedy to varíme trošku viac. To znamená, že to bude tak, že OK. Al dente znamená, že na skús. Al dente? Že
Myslím si, že... Tak vám už vyberiem teraz. Víš čo, tak správame to tak, že kým to ešte na tej pánvici sa nám spraví, dáme tam trošku tej vody. Ja musím povedať, Zuzi, ja som začínal cestoviny veľmi jednoducho. Kúpite farebné vrtuľky, asi najhoršie cestoviny. Vrtuľky hlavne farebné. Kamarát hovorí, dáš do toho bambino a mrazenú zeleninu, hotovo. Si trošku ešte nás pridám, nech sa nám tá voda odparí. Toto vyhajcujeme? Vyhajcujeme, dáme ešte trochu tej zvyšnej vňate na vrch. A kto doje čili? A hotovka. Ja som bol v Mexiku s folklórnym súborom a sme machrovali 17 rokov dozadu. A hovorím miestnych tých chlapcov, že od 1 do 10 tento, že koľko má. A hovorí, že kašli na to, to je pre domácich, nejedz to. Že ja nedám. Dal som polievkovú lyžicu, vyhynula mi mikroflóra, všetky tie bifidus veci v žalúdku. Bol som sivý, čo som zjedol, išlo preč do 10 sekúnd. A bolo to tak asi pol roka. Potom prišli Vianoce u mojej babky a už bolo dobre. Ak budeme mať ešte čas a urobíme tie druhé cestoviny, tie sú s červeným vínom. Tie sú možno také trochu na oko vábivejšie, lebo tam je tá omáčka červená a toto je také, že bavíme sa iba o olivovom oleji masle. Toto je jednoduché, lebo dá sa to samozrejme, že prekombinovať, ale toto je taký ten v podstate taký pop. Ten stred. Jasné. Dobre, že dáme túto zvyšnú vňať. Ešte potrebuješ vňačky? Nie. Dobre. A idem ťa si pomáhať servírovať, však? A môžeme, hej. Dáme to týmito žufankami, to bude jednoduchšie. OK, a tam budeme potrebovať asi vidličky, však? Stačí? Jasné. OK. Ja to ešte akože závra ochutnám. Asistentky? Máme chlapci, Malácky Lowride klub. Hej, máme tam dve dievčatá, oni sú tri, ale dve majú službu, buď sú to dve Renky a jedna Janka a oni to upratujú. A vždy je to také, že ježiš, to je bordel, ja by som aj upratala. Prídu dievčatá, oni sú veľmi milé, ale viem, že niekedy, keď sa veľmi zadarí súťažiaci, sú také, že ahoj Renka, čau. A to je v podstate v priebehu 20 minút musí byť kuchyňa, že na novo. Teraz si zoberte, že máte mastné ruky, olej, to znamená, že tam prichádzajú chlapci, čistia to, dávajú do pôvodného stavu. Všetko musí byť ako keby sa začínalo. A toto je taká výmena, lebo keď sa dovarí, robia sa rozhovory, to je 16 minút a ešte 8 minút na kuchyňu, čiže 3x8, no. A ide druhé varenie. OK. Dáme tam trošku tých hoblín, čo sa mi tam podarilo nahoblinovať. Dávame vidličku. No je málo. Počkaj, dáme tam ešte ten parmezán, dobre? OK. Dobre, toto sú tie parmezánové, to môžem zobrať. Ešte nahoblíš? Nahoblím. Ešte potrebujeme... Tam chcem dať kvety, ja neviem, keď má niekto narodeniny, tak povedzte, dám nám kvety. Ale to je také skôr valentínsko-dezertové, tie kvetinky. A chlapci akože v pohode, oni povedali, že prídeme, ale musíte nám dovoliť si dať rukavice. To sú moji, ja som to išla sestrička a to sú moji doktori. Spolupracujem. Počkaj. Dobre, tuto máš. Máme? Máme niekde nemáme. A ešte tam na záver. Servus! V pohode. Stačia vidličky, aha, tu máš parmezánik. Zuzka, je to všetko? To je všetko. OK, môžeš rámovať. Tam nemáš parmezán, ale tak nevadí, no. Toto vypí, keď si frajer. On mi zobral to dáš. Cesnak olivový olej, v pohode. Máme dosť. Budeš mať fajný tlak, taký nízky, jak... Tu není a tu máme dosť. No čo, v pohode? Štípe. Vážne? To som prekvapený. Mlieko, chcete mlieko? Nemáme mlieko. Mlieko pomáha, voda nie. Chlieb a víno, skúste. Dáš pohár vína, ti to je jedno, že peče. Zuzka, všetko?
Ďakujeme veľmi pekne. Aj Zuzka sa predstavila v rámci dnešného dňa, v rámci castingu, ktorý tu je. Ak váhate, prihláste sa. Opäť Zuzka je tu na to, aby vás povzbudila k tomu, že chodte sa prihlásiť, ja vás vyhodím. Nie, akože my sme to v Žiline mali tak, že už po našom castingu som povedala, že fotka bude jedine vtedy, ak pôjdete variť. To mi nevyšlo, ale prišli akože veľmi zaujímaví ľudia, však sme tam mali chalanov teraz. My sme boli. No, že dojdite, je to strašná sranda a myslím si, že rýchly zárobok. Aj to, lebo nie je nič jednoduchšie ako prísť vyhrať 500 eur aj z domu, ak sa to podarí. Dôležité je, že to treba prekonať to prvé varenie a v tom druhom už to ide lepšie, lebo človek sa zoznamuje, že ako to je a s tou kuchyňou, ale neexistuje nič jednoduchšie ako prísť so svojimi receptami, ktoré sú takéto, zabudovať a vyhrať. A máte tam, ako od rána sa vám venuje jeden redaktor, čiže vy tam máte domáce prostredie, on je s vami, on vám vysvetľuje čo a ako, podľa mňa to nie je absolútny stres pre tých ľudí, lebo je to tak, že my sme akože antistresové hmoty. Bavíme sa to tak, že predstavte si, že Zuzka varí a tu je, koľko tam je, 6-7 kamier. Vysvetľujem, že tu nikto nie je, týchto si nevšímame, toto je naša kuchyňa, venujeme sa sebe navzájom. V podstate aj tí redaktori ktorí tam sú, sa so súťažiacimi rozprávajú a hecujú sa medzi sebou, lebo je to súťaž aj tých redaktorov, že môj človek ide ďalej. Môj tým vyhrá. No, čiže aj toto je takto, no. V pohode? Môže byť? Hej? Hotovka. OK. Palec hore? Postupuje? Dobre, Zuzka, ďakujeme veľmi pekne. Toto je naša Zuzka, špecialistka, ktorá sa predstavila dnes tu v Košiciach v Optime. Ďakujeme pekne. Čo tu, už pešničky na želanie, či čo? Či mikrofón budete mať? OK. Koľko je hodín? 16:40. OK, stále máme čas. Toto bola jedna runda. To znamená, že teraz príde opäť Marek, potom príde Martin a potom príde Zuzka. Takto nejaká. Budú zase, predpokladám, že iné recepty. Budú iné, nie? Sme pripravení na iné recepty. Áno. Čiže opäť zase raz. Teraz chvíľka, aby išla reklama a potom sa opäť stretneme tu. Ak máte dobré miesto, že vám to 5-10 minút pôjde, chlapci. Toto si už vy ustrážte, koľko potrebujete. Nezačneme bez toho, aby sme boli pripravení. A asi bude tam ten šalát teraz. Zvyklový šalát, OK. Dobre. Ty ešte stále podpisuješ? Dobre. Môže ísť hudba, mňa môžete stiahnuť teraz, aby som nekýchal do mikrofónu.